and drift away. Zdrastu, hello, čus, ja som Phantom Rage. Čauka, ja som Samuel. A my vás vítame pri Game of Flips. Oh my gosh, motherfucker. Sorry, ale vymazalo sa nám intro, tak to točíme teraz tu. Áno. Sme smoliari. Presne. Vysvetlím, o čom to je. Dobre, poď. Je to vlastne tiež taký parkourový challenge, ktorý vlastne robia tiež viac ako dvaja. A je to o tom, že je to skoro to isté ako... Je to skoro to isté ako Parkour Horse Challenge, ale akurát, že máme na všetko jeden pokus. Zbierame písmenka F, L, I, P, S. V tomto prípade to bude F, L, I, P. Áno. Takže mohli by sme ísť teraz aj na to a... tak. Áno, ideme na to. Takže čauka, ja som Samuel. Klasicky si my teraz strihneme, kto bude ako prvý zadávať, takže poďme. Raz, dva, tri, teraz. Raz, dva, tri, teraz. A je. Takže zadám ti pekne teraz klasického side flipa, ale flashnutého, OK? Takže poďme na to. Ja nemám rád flash. Sakra. Nice. Dobre, uznám ti to. Nice. Zadám ti, čo by si mohol zvládnuť, no tak to neviem. Zadám ti Webster na zemi. A musíš OK. to takto dať. Dobre. OK. Zle, mám F. Hej, bol to side. Dobre. Tak máš to teda. OK, zadávam ti sajda a hneď potom sajda. Jako môžeš mať menší rozbeh, ale dvoch sajdov, OK? No ešte druhý. Skoro neudržal, ale dobre. Choď! Dobre. Ja ti dám beko. To neviem. To môžeš. Nemôžem, ja to neviem. Si to napíši. Ale nesmie sa zadávať to, čo iný nevie. Ja sa na to. Zadávam ti front 1.8. OK. OK. Nice. OK, takže ti pekne teraz zadám Samuel. Prečo si tu robíš beko? Ja ti mám zadať. Že ti zadávam cartwheel side, OK? Tu do piesku. Easy peasy. Zvládneš? Na nohy. Dobre. Poď. To je zvuky levelia. Level tvoja hlava. No. Poď. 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 Hej, dotkol si sa? Ty si šušek. Ja ťa zabijem, ja to neviem. Ty babo. A mal si tam prestávku? Nemal. Netiskol. Teraz vám to tu zobrazí, vedíte, že som tam nemal.
Že ja to neviem. Sa rozsečá. Môžeš mať, dajme tomu, že môžeš mať 1,5 sekundovú prestávku. 1,5 sekundovú, to je takto. Od teraz. Takto. Nie, tak jak ja. Hlasujte. Tu hore niekde hlasujte v ankete, či pri Cartwheel Sideovi môže byť prestávka, alebo nie. Ešte lepšia otázka. Či to má zopakovať presne ako ja? Dobre, môže byť? No, Ja to neviem. uvidíš potom, po pár dňoch. I'm not worried, I'll follow reward. You pop my head open like a cord. Pop his head open like a cork. Sa nedá. Čo máš? Fofo je to, nemáš svoje. Yes. Dobre, zadávaj. Zadaj mi Webstera z miesta, ne? Nie, to neviem. Zadám ti. Ja proste nenávidím beko. To, čo ja to nedám. Tak Ja si tak... maximálne na kolena. Ne? Alebo maximálne to ani nespravím. Dobre, mám FO. Wow. Takže mám L. Dokopy kolo. Takže teraz si ja pekne zadám Webstera z miesta. Ale na nohy. Dobre, maximálne to môžeš dať takto. OK. Dotkol si sa s rukami. Rukami, ale nedotkol som sa zadkom. Jaj. Takže ideš. Ty robíš stranu. Kolena tam ale boli. Jedno. Dobre, tak ti to uznám. Dobre, buď šťastný. Buď šťastný, zadaj Ja mi. ti zadám fronta. Ten ti ešte nebude. OK. Dobre, idem. Peti. Nedal. Písmenko. Máš I, jo, OK, takže ti pekne zadám side flip, na zemi. potom na zemi a pôjdeš pri piesok a tam dám front 1,8. Ok. Tak to som. Poď. And pop his head open like a cork. Dotkol s rukami, ale že... Ruky môžu byť. Nice. Pekne ti zadám teraz side flipa, ale dlhého. Jak dlhého. Taký Superman, ale side flip. Tak ok. Ideš ku lete. Hej, hej. Tak ok. Ja ti zadám Webster, ale dám ti taký, že musíš dopadnúť tam, kde tuto, za tou šľútovkou. Za šľútovkou, nie na ňu, dobre? Aha. To bol side. Lenže ty si sa odrážal ako side. OK, takže Phantom Rage som mi to nakoniec neuznal, lebo on sa odrážal takto a vo vzduchu švihol tú nohu a to máš hneď. Takže prehral si Phantom Rage a teraz ťa čaká trest. A trest je taký, že si dáš do úst tvoju topánku a skočíš s ňou nejaký flip, ale musí sa ti udržať v ústach. Príjmam výzvu. OK. Nice!
OK, takže ak sa vám tento challenge páčil, zanechajte like, hlavne odber a jeho kanál nájdete v popise videa. Pokiaľ by ste chceli viacej takýchto challengeov aj na mojom kanáli, aj na Funtime Radio, tak dajte samozrejme like, odber na jeho, aj na môj odber. Tak my sa s vami lúčime. A tu niekde hore na karte máte ešte jeho kanál. Takže my sa s vami teda lúčime a čus!